Zdravím vás, milé mamičky. Dnes tu máme pre vás set pre chlapca vek 12 až 18 mesiacov s minimálnym poškodením. Máme v sete 18 vecí, teraz si ich spolu všetky prejdeme. Toto pruhované body má škvrnu tuto pri mackovi. Vzorované body má toto škvrnu na rukave. Pruhované body je také zašednuté tuto vpredu. Body s mackom, to je 100% bavlna, má túto viditeľnú škvrnu. Biely overall s hviezdičkami, tento má malé žmolky vpredu. Biele body s golierom, má túto úplne malinkú škvrnu. Biele body, tie malinké žmolky, vpredu aj vzadu. Na tomto body chýba gombík, ten je bez poškodenia. Tričko s dvojitým efektom, malá škvrná pri golieri. Modré tričko s nápisom, takisto malá škvrna pri krku. Biele tepláky, budú bavlnené, majú malé žmolky tuto po nohách. Vzorované tepláky s patentom, škvrna na kolene. Sivé tepláky športové, takisto škvrna tuto aj na kolenách. Bavlnené pyžamko dvojdielne, škvrna pri krku a na nohaviciach na kolene. Športové rifle, tie majú túto škvrnu na kolene a túto škvrnu pri šve. Oteplené nohavice na kolene je trošku odretá látka. Maskačové nohavice, takisto škvrna na kolene. Tieto minimálne poškodenia sú aj na bežné nosenie.